Ja som ešte v marci s pánom primátorom robil rozhovor na tému výstavu garáži a síce teda, že mesto plánuje aspoň byť nápomocné pri výstavbe garáži alebo teda postaviť alebo nejakým takýmto štýlom. Je jún, poľahký koniec júna a garáže sa ešte ani nezačali stavať, alebo teda viem, že síce boli nejaké stretnutia, ale skrátka v tejto veci sa nič nikam nepohlo. Kde je problém? No, zdanlivo sa nikam nepohlo. Presne od marca na tých garážach pracujeme. Mesto sa rozhodlo spolupracovať so záujemcami o garáže práve na tej výstavbe garáži kvôli tomu, že parkovacie miesta na sídlisku sú preplnené autami. Začína byť už opätovne problém s parkovaním a vlastne výstavbou tých garáží by sa mali odbremeniť parkovacie miesta minimálne o tých 19 miest, čo bude vlastne počet garáží pri cintoríne. Je to jediná a najvhodnejšia lokalita, ktorú mesto má k dispozícii. No a kde je teda ten problém? Lebo tie stretnutia boli a čo, záujemci sa nedohodli? Alebo vy, myslím, mesto a firma nejako zlyháva komunikácia alebo výberové konania? Odvolávajú sa? Alebo kvôli čomu sa to takto naťahuje? Spôsob výstavby je asi taký, že mesto poskytne na výstavbu garáži mestské pozemky, vytipované. Tieto pozemky dá do symbolického prenájmu alebo do výpožičky zhotoviteľovi garáži. Ten vybuduje na tomto pozemku 19 garáží pre konkrétne vybratých záujemcov, ktorých vyberie mesto podľa podmienok, ktoré odsúhlasila komisia financií a prerokovala tiež komisia výstavby investícií a životného prostredia. A potom vlastne tie garáže by sa odpredávali vlastne tým určeným záujemcom. Mm-hmm. Čiže niečo obdobné ako bytový ako dom. Niečo takým podobné. Štýlom. No a teda kde je problém? Neprihlásili sa tí? Žiadosti o garáži je asi 55. Mm-hmm. Takže záujemcov potrebujeme je z nich vybrať 19 oprávnených alebo vierohodných záujemcov. Mali sme už so záujemcami o garáže 3 stretnutia, ktoré mesto zorganizovalo. S tým, že na prvom stretnutí bolo treba ujednotiť vlastne záujem o garáže. Ponúkli sme záujemcom o garáže 3 možnosti. Budovať plechové garáže, budovať garáže zo sendvičových panelov a budovať garáže murované. Na tomto prvom stretnutí sa ujednotilo, že teda prevládol záujem o murované garáže, takže sme vlastne hľadali firmu, ktorá by tieto garáže dokázala vybudovať. Keďže nebol vtedy od garážníkov žiadny návrh, koho je potrebné osloviť, tak sme oslovili firmu, s ktorou máme dobré skúsenosti, to je firmu Remeslo. Tá dala vypracovať projekt, predstavila im projekt na tom druhom sedení. Lenže cena, za ktorú by im tie garáže vybudovali, sa zdala garážnikom prívysoká. O akej sume sa rozprávame? Čo je to za suma? Aspoň v tisícoch teda. Nemusí bolo to málo cez 8000 eur, 8100 eur aj z DPH. Ale to sa už rozprávame pre nich za konečnú sumu. To je konečná suma aj z DPH. Aj s odpredajom, aj s výstavbou, aj s príjazdovou cestou, ako na komplet? Či tam sa ešte niečo k tomu musia potom... No, ešte k tomu treba pripočítať cenu za pozemok. Pozemky bude... Čiže plus ešte pozemok, hej? Pozemky bude predávať mesto, pretože firma by k tomu pozemku si prirátala ešte DPH a tak predala vlastne garážníkom, teda našim občanom. Tak z toho dôvodu pozemky bude predávať mesto a hotovú garáž bude predávať firma, ktorá teda na svoje náklady túto garáž vybuduje. Aby sme teda mali kompletnú predstavu, diváci, pokoľko teda idete ten pozemok predávať, meter štvorcový? Pozemok je 23 eur za meter štvorcový. A každý potrebuje koľko pod tú svoju garáž? Podľa toho, ako sa dohodnú, aká veľká bude garáž. Ja, momentálne ešte je odsúhlasená garáž, kde bude vnútorný priestor. Vnútorná šírka by bola 3,5 metra a dĺžka vnútorná 6 metrov. Takže sú to pomerne veľké garáže. Čiže aj. Ale aby sme teda dostali kompletnú predstavu o cene konečnej. No a táto cena sa im teda zdala vysoká. Prívysoká, takže nás vyzvali, aby sme urobili verejné obstarávanie. My v tomto prípade nie sme verejný obstarávateľ, takže nemôžeme obstarávať niečo, čo my nebudeme financovať a nebudeme stavať. Z toho dôvodu sme
Napriek tomu boli ústretoví a v mene týchto záujemcov o garáže sme oslovili firmy, dve, ktoré nám poskytli oni. Tretia firma, ktorú vyzvali bez toho, aby nás do toho zamontovali, podala tiež cenovú ponuku a ešte sme oslovili dve firmy, s ktorými tiež máme dobré skúsenosti. Jedna je firma Žarnovická, je to Rekostav a ďalšia firma je Simkor. Uh-huh. Takže... A vybrali si, lebo v polovici alebo začiatkom júna bolo ďalšie stretnutie týchto garážníkov, týchto záujemcov. Vybrali si, pohlo sa to teda niekam ďalej? No, 10. júna bolo stretnutie, pracovné stretnutie so záujemcami o garáže, kde sme im tieto cenové ponuky predstavili. Najnižšiu cenu podala, alebo najnižšiu cenu ponúkla firma Enspol Jaroslav Engler z Brezna a to je cena 6490 eur, povedzme 6500 a s touto cenou už boli spokojní. Mm-hmm. Takže v podstate sme na začiatku. Hej, mm-hmm. Zatiaľ sme stále len pri cene. To znamená, že firma musí si dať urobiť projekt, musí začať územné konanie, stavebné konanie, vyjadrovačky okolo toho dotknutých orgánov a tak ako to na tom poslednom stretnutí aj predstaviteľ firmy Enspol uviedol, celé to môže trvať možno do októbra a ešte nebudeme stavať. Uh-huh. Čiže dá sa povedať, garáže, ak budú, tak budú až teda budúci rok sa stavať. Je? Tak budú až na jar sa stavať, áno, lebo nevieme, aká bude zima. Ak bude zima, ako je, bola táto, dalo by sa stavať celú zimu, hej? Ale nemôžeme vedieť. Jasné, to sa nedá vedieť a urýchliť. Takže dá sa povedať, že už tieto, aspoň takéto základné administratívne firma a kto, teda myslím tých garážnikov, už sú istí, vybratí, hej, so sumou súhlasia, s firmou súhlasia, takže už teraz sa bude čakať len na ďalšie papierovačky, čo sa týka výstavby samotnej a môže sa stavať, áno? No, stále to ešte nie je také jednoduché, lebo zatiaľ, ako správne hovoríš, je už vybratá firma, je dokonca ustanovení sú takí zástupcovia tých garážníkov, ktorí ich budú zastupovať v jednaní s tou firmou, hej, budú kontrolovať ich práce, budú podpisovať faktúry, ktoré teda budú počas tej výstavby. Stále ešte nie je uzavretá žiadna zmluva. Hej, takže v podstate musí firma Enspol uzavrieť s mestom zmluvu o výpožičke alebo prenajme, aby mali pozemok, na ktorom budú stavať. Musia doniesť projekt, ktorý sa bude odsúhlasovať, hej, a potom vlastne môže začať celé konanie. Uh-huh. Takže tak ako si správne povedala, je to celý proces ešte len na začiatku. Znovu na začiatku. Hej, keďže sme sa vlastne po tých takmer 3 mesiacoch vrátili znovu na začiatok, máme zatiaľ len cenu. Budú ešte zmluvy s jednotlivými uchádzačmi, čiže tá firma musí podpísať zmluvy s jednotlivými uchádzačmi, čo budú pravdepodobne zmluvy o budúcich kúpnych zmluvách. Hej, že už teda tie garáže budú stavať pre konkrétnych ľudí. Uh-huh. Nie, že postavia 19 garáží a potom budú hľadať, že kto chce. Takže už musí to byť isté. Musia od nich vybrať nejaké zálohy finančné. No a potom vlastne budú stavať. Uh-huh. Dobre, takže túto vec budeme samozrejme ďalej sledovať a ďakujem za rozhovor.